V domčeku Centre voľného času pokračovali vedomostné súťaže žiakov základných škôl okresným kolom dejepisnej olympiády. Medzi súťažiacimi bola aj silná zostava zo základnej školy s materskou školou Bzovík. Vaša škola pravidelne dosahuje veľmi dobré výsledky práve v dejepisných olympiádach a rôznych dejepisných súťažiach. Trúfate si aj dnes zabudovať naplno? No asi, hej. Dúfame, že je veľká konkurencia, ale... Ja si myslím, že je to čisto podľa pripravenosti, čo musíme každý podľa seba posúdiť, takže... Ja som tu prvýkrát, ale dúfam, že sa nám podarí dosiahnuť taký úspech a že konkurencia nebude až taká dobrá ako my. Niektorí si ešte opakovali príslušné témy. Ešte stále pozeráš do nejakých papierov. Čo bola príprava taká pofiderná? Ale nie, ale aby to dopadlo dobre. Ako si sa pripravovala? Tak bolo to dosť náročné, vlastne, lebo tie roky a bolo to dosť náročné ako na tú dejepisnú olympiádu, lebo sme sa tam museli učiť tých panovníkov a tie roky, no. Po chvíli sa naplnila veľká zrkadlová sála žiakmi 6. až 9. ročníkov, ktorí boli rozdelení do 4 kategórií a po niekoľkých úvodných slovách boli prítomným rozdané súťažné témy. V 1,5-hodinovom časovom limite sa potom museli žiaci vysporiadať s 3 okruhmi otázok. Tým prvým bola monotéma. Po nej sa museli popasovať s otázkami z preberanej dejepisnej látky a v tretej časti museli ukázať, ako poznajú dejiny nášho regiónu. Po 90 minútach prišiel čas relaxu a čakania na výsledky. Celá olympiáda pozostávala z 3 častí: monotéma, preberané učivo a región. Ktorá z týchto 3 častí ti robila najväčšie problémy? No, mňa si robila najväčší problém to prebrané učivo, pretože viacej som si už z toho nepamätala a bolo to dosť ťažké. Mňa robila najväčší problém monotematická časť, pretože bolo to učivo, ktoré som si musela sama zohnať. Asi najväčší taký problém bol ten Milan Rastislav Štefaník, lebo fakt som tam nevedel niektoré otázky. To prebrané učivo som si aspoň niečo vedel tipnúť a tak. Ten región mi vôbec nerobil nejak problém, to som sa už nejak nabiflil. Ako učil som sa i na toho Milana Rastislava Štefanika, ale to mi fakt nešlo. Po chvíli sa už vyhodnocovalo. V najmladšej kategórii sa na 3. mieste umiestnil Matej Povalač zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského, druhé miesto obsadil Samuel Lauko zo Spojenej školy Dudince a zo šiestakov bol najlepší Filip Pakši zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského. Dedina, vaša kategória nepostupuje na kraj. Nemrzí ťa trošku, že napriek víťazstvu nemôžeš sa zúčastniť toho krajského kola? Jasné, že ma to celkom mrzí, ale není to, že nejaké... že by som to veľmi nejak ľutoval, ako ani vyfliť sa mi nejak nechce veľmi, no... No a... Neviem, no... Ale si asi spokojný však. No hej, som spokojný. To je maximálne víťazstvo a určite budú všetci moje príbuzní spokojní tiež. Medzi siedmakmi si tretiu priečku vysúťažil Simon Kocka zo základnej školy Eleny Maroty Šoltésovej. Druhé miesto si vybojovala Lenka Krnáčiková zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského a z tej istej školy je aj víťaz Matúš Posádka. Tohto roku si sa zúčastnil prvej svojej okresnej olympiády a hneď víťazstvo. Veríš si aj v tých nastávajúcich, ktorých sa zúčastníš? No, to je ťažko povedať, ale určite si budem veriť, hlavne v matematickej a pythagoriáde, pretože ma na to pripravuje dobrá pani učiteľka a dúfam, že sa aj zúčastním ďalšieho kola tej matematickej olympiády. V osmackom dejepisnom ringu si tretie miesto vyboxovala Klára Davidíková zo základnej školy s materskou školou Bzovík a ocenenia za prvé 2 miesta putovali do Dudiniec zásluhou striebornej Bianky Hevešovej a zlatého Roberta Čunderlíka. Na olympiádach veľmi často súperíš so svojou spolužiačkou Biankou Hevešovou. Čakal si, že ju dnes porazíš, že zvíťazíš? Vôbec som to nečakal, pretože som sa už viaceré roky snažil vyhrať, ale tak sa nepodarilo. Ale tak bol som spokojný aj vtedy, keď som sa aspoň zúčastnil, alebo keby som mal nejakú viac ako polovicu bodov. Čiže moja definitívna odpoveď je, že som to vôbec nečakal. Najstaršej kategórii sa z tretieho miesta tešil Andrej Kočiš zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského. Na druhom mieste skončila bzovčanka Nina Fekiačová,
a najlepšie zo všetkých si počínal Adrian Derpál zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského. Pri preberaní ocenenia bolo vidno, že trošku ťažšie chodí, že je tak ťažká tá dejepisná olympiáda na fyzickú zdatnosť. To určite nie. Práve, že včera sme mali ďalšiu súťaž, ktorou bol florbal a tam sme bojovali až do finále a tam som sa veľmi unavil, takže toto má dneska, takúto som mal dneska ťažkosť. Dnešná olympiáda pozostávala z troch tém. Čo si myslíš, čo bola tvoja najväčšia zbraň? Tak ja si myslím, že vo všetkých troch témach som celkom dobre obstál, pretože som mal 86 bodov zo 100 a len na pár chybičiek som veľmi spokojný so sebou.